Vážené dámy, vážení páni, je mi skutočne cťou na takomto úžasnom festivale a pred takýmto úžasným hľadiskom, úžasnými divákmi odovzdať najvyššie osvetárske ocenenie, ktoré sa rozhodla udeliť generálna riaditeľka Národného osvetového centra, doktorka Jana Kresáková, folklornému súboru Marina pri príležitosti 50. výročia založenia. Mi tu niečo zostalo v ruke. Vážené dámy, vážení páni, bolo mi povedané, aby som nezdržiaval, že už aj tak je to trošku dlho. Napriek tomu budem zdržiavať. Janko Jamriška je môj spolužiak z Vysokej školy muzických umení a malo kto o ňom vie, že keď nám bolo zle, tak mal takú placačku, ploskačku a vždy nám dal vypiť, keď už sme tak nevládali. Tak teraz by som chcel ja jem. Doktorka Jana Kresáková, generálna riaditeľka Národného osvetového centra, udeľuje najvyššie osvetové ocenenie poctu Národného osvetového centra Jankovi Jamriškovi pri príležitosti 50. výročia založenia folklórneho súboru Marina. Milí priatelia, čas nemožno zastaviť v jeho neúprosnom plynutí. Je pánom nášho bytia, meradlom trvácnosti. Tok času prepúšťa nemilé veci a zlé spomienky do zabudnutia a na svojom povrchu nesie len tie šťastné chvíle, ktoré sme zažili a ktoré dlhodobo zostávajú v našich spomienkach. Aj my, marinári, si budeme koncom tohto roka spomínať na tie najkrajšie chvíle, ktoré sme zažili so súborom počas jeho 50-ročnej púte. Všetky podobné výročné stretnutia mali neopakovateľnú atmosféru a silnú, radosnú energiu vytvorenú stovkami zúčastnených členov. Vždy pri týchto stretnutiach sme sa tešili a oslavovali spolu aj s našimi tetami, zakladateľkami Maríny, Máriou Mázorovou, Máriou Benkovou a Annou Hudecovou, ktoré boli ozdobou týchto stretnutí. Žiaľ, pri okrúhlom 50. výročí prvýkrát na oslavách budú chýbať pani Mária Benková a pani Mária Mázorová. Dnešnú kytičku, ktorú sme tu na javisku spoločne uvili, posielame práve im. Zahrajte mi